Vítejte u našeho prvního dílu podcastu Selfmade. Přemýšlím, co říct takhle na začátek a možná ti rovnou předám slovo. Ahojte, toto je prvý diel Selfmade, kde vám chceme ukázať, ako bude vyzerať táto talk show, podcast. Je veľa podcastov, ale my chceme ísť viac do hĺbky. Selfmade je o úspechu, ale úspechu nielen svetskom, ale aj vnútornom. A prvé 2 diely budú o nás. Je to tak a ne jinak. Samozřejmě se můžete těšit i na spoustu zábavy, protože i to je součástí nás, ale o tom vám nebudeme povídat, to si navnímejte vy sami. První díl jsme tak nějak jako rozehráli způsobem, že vlastně já budu pokládat Nelce otázky a my se necháme vést a vy se můžete nechat vést taky a možná i nějaká inspirace vám během tohoto podcastu určitě přijde. Stejně tak jako mě, když pokaždé poslouchám Nelku. Já mám takovou tendenci vlastně možná předtím, než úplně začneme, dát i nějaký jako úvod toho, jak my jsme se vůbec poznali a jak je možné, že vůbec něco takového mezi náma vzniklo, ať je to vám lidem trošku více blížší a rozumíte tomu spojení. Tak možná začnu. Jednoho krásného dne, nedělám si srandu. Začalo to nevinně. Napsal mi vlastně človíček z Nelčíneho týmu, jestli nechci doletět na Mykonos, že se bude jednat o vzdělávací týden, kde se kde se ponoříme do světa spirituality, mindsetu, hojnosti a krásy. Jsou témata, které mě opravdu zajímají a baví a na základě toho jsem na to řekla ano. Tam jsme se spolu potkali a zjistili jsme, že to tam prostě nějakým způsobem matchuje, fituje a na základě toho vlastně vznikl i tady ten náš projekt. Vznikl mimochodem v den mých narozenin, nebo vlastně ten první díl vznikal vlastně v dní mých narozenin, za to jsem strašně moc ráda. Děkuji, protože to je ten nejkrásnější dárek, který jsem mohla dostat. To je akože niečo úžasné, okrem toho, že ja nie som expert na astrológiu, ale dnes je skvelý začiatok nových projektov a dnes je veľký deň, lebo ty máš proste nie, že 27,8, ale ty máš 30. Ak to môžeme povedať, akože stále sa môže. O rok to bude u mňa horšie, neboj. Takže krásne okrúhle narodeniny a proste my natáčame prvý podcast. A ja som prvý host, aj ty si prvý host. My sme navzájom sami sebe hostia, ale je to preto, že chceme ako keby presne povedať, ako to vzniklo, prečo a predstaviť sa. A potom ďalší hostia, to uvidíte. Přesně tak. A vy si vlastně na základě i toho můžete vlastně nějak naladit a vyzjistit si, jak to vůči nám cítíte a jestli s náma celou tu cestu odjedete. Věříme, že tak super, já mám tady připravených pár otázek. Jo? Ty možná už tak trošku tušíš, jaké tam budou, ale je dost možné, že během podcastu budu měnit. Prosím. Tak fajn, mám tady připravenou první otázku a ta je, jak jsi se dostala k reality shiftingu. Jak tomu dám jako jenom takovou mini vsuvku, protože já jsem si myslela, že reality shifting je nějaký tvůj marketingový tah. Vůbec ne v negativním slova smyslu, ale logicky ve chvíli, kdy chci prodat nějakou akci, vytvořím tomu nějaký sexy název. Po Mykonose jsem pochopila, že to není jenom název a je to něco mnohem hlubšího, většího a něco, co vám reálně dokáže změnit kompletně celý život. Mindset, duševní nastavení, životní lifestyle, kompletně úplně všechno. Co to znamená pro tebe, jak jsi se k tomu dostala ty? Ešte dodám, že fakt dokáže, ak si ready a si rozhodnutý. Hej? Čiže není to teda, že každý príde a hoci komu to zmení život, lebo v podstate vieš, niekto môže celý život sedieť na jednej truhlici a vnútri je zlato a nikdy to nezistí. A niekto práve naopak otvorí a hneď rozpozná to zlato. Takže to zlato je vlastne nejaký spirituálny rozvoj, nejaká frekvenčná zmena, nejaké uvedomenie, nejaké informácie a znalosti o tom, ako pracovať s realitou a o čo tu vlastne ide. No a samozrejme, keď niečo robíme, tak to musí mať názov. Takže volám to shifting. Oficiálny názov je Petronella shifting, pretože to je ako keby štýl, ktorým robím shifting ja. A svetovo sa používa ten reality shifting, je to oboje úplne OK, tak sa volá moja prvá kniha. Shifting je v podstate vedomá zmena reality. Shift je presun z jedného variantu reality do iného, ktorý ty si vyberieš, avšak je tam malý háčik, nie je to manifestácia a zmena lárom fárom, ale ubezpečíš sa, že je to v súlade s väčším celkom. To znamená, že shifting, keď hovoríme o tom, ako ho učím ja, uznáva existenciu vyššieho univerzálneho vedomia a spolupracuje s ním. A vďaka tej spolupráci jednak dokážeš meniť svoju realitu rýchlejšie
a zároveň sa môžeš ubezpečiť, že veci, ktoré robíš, nie sú proti niekomu alebo niekomu neškodia, alebo ako keby sú prospešné aj z tej vyššej úrovne pre tvoju dušu. Mě k tomu právě jako napadá otázka, protože spousta našich sledujících už teď primárně znají slovíčko manifestace. Mase je známe slovíčko manifestace. Co je tím hlavním teda jakoby rozdílem? Proč bychom se měli dostávat z manifestace do reality shiftingu? Jaký je ten hlavní rozdíl a proč je pro nás reality shifting zajímavější nebo prostě intenzivnější? Jasné, manifestácia je súčasťou shiftingu. Znamená to zhmotnenie. To znamená, že niečo nie je a zdanlivo to potom je. Alebo zdanlivo to nie je a objaví sa to. Shifting môžeš použiť na hmotné veci, čiže veci, ktoré sa zmanifestujú, ale sú to aj možno zážitky, ktoré zmanifestuješ, emócie, pocity, možno nejaká úroveň vedomia, ktorú vieš zmanifestovať. A teda nejedná sa primárne o to, že teraz shifting rovná sa manifestujem nové auto, ale dosť veľkú časť a rolu tam hrá aj náš spirituálny rozvoj, to znamená rozvoj na úrovni duše. Takže shifting je v podstate cesta, ktorou hľadáš to, čo chceš zažiť a nie to, čo chceš mať iba. Dáva zmysel? Dává mi to smysl, jenom si právě říkám, že u ty manifestace jsem si představila, že je toto stejné. Já jsem si říkala, že manifestace je tvoření si svojí reality, kterou jsem si zvolila a kterou chci. Jasné, lenže ty na to, aby si stvorila realitu, ktorú chceš, sa potrebuješ zmeniť. Takže shifting pracuje oboma smermi, pracuje aj smerom dozadu, to znamená, že lieči, harmonizuje staré verzie teba, ukazuje ti ich, eventuálne spaľuje negatívnu karmu, keď ideme do vyššej spirituality, a môžem toto povedať takto, plus ako keby pracuje s programami, nastaveniami, čiže všetko, čo doteraz si vytvorila. Hej? Jednoducho, ty si teraz výsledok tvojich nevedomých shiftingov. V mnohých prípadoch, netvrdím, že ty, ale väčšina ľudí vlastne nevedome nejakým spôsobom vytvorila súbor toho, kto sú teraz. A vlastne manifestácia pracuje len odtiaľto tam, ale často nemyslí na to, že vlastne čo musím spraviť, že všetci chcú byť milionári. Ale na to, aby si bol milionár, potrebuješ kompletne shiftnúť svoje staré presvedčenia, svoje koncepty o sebe samom, svoje presvedčenia o ľuďoch, ktorí majú peniaze, o peniazoch samotných, a potrebuješ vlastne úplne prekalibrovať celého seba, shiftnúť sa do úplne inej verzie a odtiaľ z toho neutrálu, keď sa vysporiadaš so všetkým, čo nie je s tým v súlade, manifestuješ až. OK. Je to odpoveď? Smysl. Je to absolutně odpověď. Já přemýšlím nad tím, že dalo by se říct jednoduchými slovy, že vlastně jako reality shifting je v podstatě taková jako upgradeovaná manifestace ve smyslu, že prostě tam už reálně v tom reality shiftingu nejdu jenom po tom, co chci, ale to, co by bylo nejideálnější, aby jsem chtěla. Můžu to takhle říct? Pozri. Podľa toho, z akej úrovne vedomia sa na to pozeráš. Pretože ty shifting môžeš zažiť aj v tom, že by si napríklad chcel začať žiť vedomejší život. Aká by to bola manifestácia? Hej? Že vlastne to nie je manifestácia, že teraz chcem byť. Môže byť. Čiže môžu to byť len dva rôzne pojmy. Manifestácia alebo shifting, ako dojdeš do toho istého cieľa, alebo si môžeš povedať, že manifestácia je práca na tom, aby som niečo zhmotnil, ale shifting je práca na tom, aby som vedel pracovať s celým časopriestorovým kontinuom. Trošku komplikovanejšie, ale zvládneme to. Tu máš čo? Vrátime sa. Ne, ale jako mi to dává smysl. Já jsem to pochopila tak, že ta manifestace o tom, že se koukám hodně do budoucna a absolutně nepracuju s tím, kde jsem byla a kým momentálně jsem. Na základě toho ta manifestace nemusí být taková, jako bych chtěla. No v momentě, kdy řeším reality shifting, tak vlastně to všechno jako čistím, jak říkáš, kalibru, a díky tomu... Môžem ísť normálne, mám dovolenie úplne to vysvetliť. Jasné. Čiže manifestácia by bola, keby, poviem príklad, Ježiš ide vyliečiť niekoho, kto má lepru, a on povie, teraz všetko na tvojej koži začne byť bledunko hnedé. Teraz sa všetko odstráni. Manifestuje ako keby postupne, ale jedným shiftom on ho vie vyviesť do inej vibrácie, do inej verzie toho človeka, v ktorej on je kompletne zdravý. Okay. Príklad. Okay. Čiže manifestácia je ako keby... Vlastne sa dostávame k tomu, že máš pravdu. Možno by to boli nejaké čiastkové ciele, ľudia to používajú tak, raz to vyjde, raz to nejde, ale shifting je ako keby veľmi komplexný. A samozrejme môžeš aj manifestovať. Čiže ako keby vyzdravuješ, manifestuješ,
a akoby chápeš, čo sa deje a zahrňaš to univerzálne vedomie, lebo ono vie, čo má robiť a čo potrebuješ. OK. Jako podle toho, co mi povídáš, tak to vnímám tak, že v podstatě jako reality shifting je prostě jako level up a vlastně nějakou manifestaci v rámci reality shiftingu, nebo když už to jako shiftnu, můžu nějakým způsobem používat. Že je to pak nějaký nástroj už po té, co se nějakým způsobem uzdravím a posunu do nějaké jako vyšší úrovně vědomí. Hej, môžeš, akože za mňa veľa ľudí, ktorí sa venujú autentickej spiritualite, tak tvrdia, že nemáme manifestovať, máme len ako keby čakať, čo nám zhora príde a tak ďalej. A za mňa môžeme manifestovať, proste bude vám dané, klopte, bude vám otvorené, ale zároveň máme rešpektovať, čo môžeme manifestovať. Čiže povedala by som, že shifting je komplexnejší plus zahrňa tam túto energiu. Začali sme z hurta, kámo. Já věřím, že to je možná to, co třeba naši diváci právě potřebujou. Že nie sú blbí a pochopia? Já jsem o tom zcela přesvědčena. Ja tiež. Takže v tom případě jdeme dobře. V tom případě mám taky druhou otázku a to je tak, kdo tě nejvíc jako nakopl k tomu tvému největšímu shiftu, jako kdo ti pomohl se stát tím, kým možná jakoby teďka si, protože předpokládám, že tvůj život předtím, než se tomu začal věnovat, vypadal úplně jinak, než vypadá nyní. Kdo nebo co to způsobilo? Protože my to chceme taky. Tak by nás zajímala možná ta tvoje cesta. Nechcete. Bolo tam viacero nakopnutí a žiadne nebolo príjemné. To, čo ja učím, je príjemná cesta k tým istým veciam, kedy vlastne ideš z lásky k sebe a nie preto, že si už dotlačený k tomu vykonávať svoje poslanie. Takže prvé nakopnutie bolo v tomto, ako keby v tejto oblasti spirituality. A keď som riadila veľkú firmu, eventovku, a ja už som jeden deň, normálne mne to nedávalo vôbec zmysel. Mne to proste nedávalo zmysel, že prídem na ten event a tam je 1000 ľudí alebo 10 000 a oni pijú 10 000 pív a počúvajú tú istú kapelu do Aleluja, aj keď by to bol neviem aký super spevák. Čo mám robiť? Chcem robiť niečo iné. A vtedy vlastne mi asi za pol hodinu zavolal niekto a začala som precvičovať jogu. Ja som mala kurz a začala som precvičovať jogu. Bolo to akože namiesto tej baby. Ona nejak ochorela, potrebovala náhradu. A potom som si asi za pár mesiacov otvorila vlastné jogové centrum. Čiže to prvé nakopnutie bolo z úplného zúfalstva, že proste nešťastná som bola, nenaplnená. No a potom ani to ma nenaplňalo. Proste, hej, že bol tam závan spirituality, ale cítila som, že to je tak na 10%. A ja som niekoľko rokov proste strávila tým, že som nerobila nič. A hľadala som, čo chcem robiť. Počas tých rokov, čo už spätne viem, vlastne ja som dostala veľa darov, veľa informácií, veľa vedomostí, nejakých učiteľov som aj niečo prečítala alebo videla, dozvedela sa a proste potom v nejakom momente to zaklaplo a niekto ma vyhľadal a ja som mu poskytla to, čo poskytujem teraz a vtedy to bolo ako keby one on one a začala som učiť kurzy, ale tiež to bolo, že ma niekto musel ako keby, hej, že proste všetko to vychádzalo z toho nenaplnenia a postupne ako som to začala robiť, to naplnenie, ktoré sa tam zjavilo, bolo Venice akože neopísateľné. To ako keby mi povieš pred 10 rokmi, že viem sa cítiť takto naplnenie, tak ani neviem, čo budeš mysleť. Hej, čiže bolo to z prázdna a v komunikácii s Bohom, že veď ma, ukáž mi. Hej, a myslím si, že na tom nie je nič teraz ako super duchovné alebo spirituálne, keď poviem, že každý z nás niekedy proste, že sa napojí tam a často je to vtedy, keď je nám na hobby a vtedy to tak aj bolo. Na to jsem se právě i chtěla zeptat, protože si myslím, že asi většina z nás začne něco se svým životem dělat v momentě, kdy je to prostě v prdeli. A je to pravda? Je to opravdu tak, že většina z nás udělá ten velký krok ve chvíli, kdy prostě se dostaneme na dno? Nebo si myslíš, že většinou to je nějaké vědomé rozhodnutí a řekne si, teď si změň svůj život, i přesto, že je fajn, ale chtěla bych to posunout na další úroveň? Záleží. Ja ti poviem iba zo svojej skúsenosti s klientmi. Povedala som ti, ako to bolo u mňa. A dnes už je to inak. Dnes som motivovaná naozaj tým, že chcem viac tohto a chcem byť v tom lepšia. Ale vtedy to tak nebolo. A mňa to nepustilo vtedy nikam inám. Toto bola jediná cesta, ktorá bola pre mňa otvorená. A dnes za to Bohu ďakujem, fakt, akože, lebo to totálne dáva zmysel, vtedy nie. Takže tiež bola tá cesta cez to kvázi dno, prázdno. Moji klienti momentálne 50% prichádza v ťažkej situácii, ktorú dokážeme relatívne rýchlo vyriešiť. A potom ja si s nimi sadnem a poviem, že no čo, ideme nájsť vyššiu ašpiráciu a motiváciu
na to, čo sme robili teraz mesiac alebo 2. Ideme ďalej, ale už z lásky k sebe, nie preto, že ti horí pod zadkom. A vždy to nejak dokážem, zatiaľ takmer každý ide ďalej. A musí nájsť tú motiváciu inde. Ale je to, lebo má vedenie. Pretože ja som už tú cestu prešla. A dokázala som to, že aj keď som už bola OK, tak som chcela ísť ďalej a stále sa vzdelávať a pracovať na sebe. Takže aj oni ako keby zachytia tú cestu a aj idú. Niektorí prichádzajú, pretože už majú všetko v materiálnej realite a zistia, že to není ono. Ľudia sú v rôznych fázach vývoja. A aj to je zaujímavé. Tá motivácia nie je hodnotená. Hodnotený je vždy ako keby výsledok, že či ideš. Já přemýšlím nad tím, že podle mě jako spousta z nás teda bude znát tu situaci toho prostě je to na hovno, chci změnu. Chci být prostě šťastný, lomeno šťastná, chci zažívat prostě ve svém životě věci, které si opravdu přeju a už si prostě změnit to toxické prostředí, ve kterém jsem. Co by si nám doporučila? Co je to, co máme říct, udělat, kam jít? Myslíš, akože keď chceš zmeniť to toxické prostredie, v ktorom si? Obecně, když už se prostě necítíš dobře v tom, čem si, už cítíš, že tohle už je moje stará éra a já už z ní chci fakt odejít. Chcela som povedať, tak opustiť to toxické prostredie, v ktorom si. Easy. Akože reálne. Všetko, čo zažívaš teraz, je výsledkom toho, čo si vybral alebo dovolil. Ľudia by si mali uvedomiť, že to nezasahuje len do jedného pozemského života. Možno pre niekoho je to úplne teraz, že Ježišmária, hej, že aká blbosť. Ale nie je to blbosť, hej. Čiže tu pôsobia zákony a naše ako keby zážitky sú hromadené z vyššieho časového úseku alebo z väčšieho časového úseku, než je možno posledný rok. To znamená, že to, čo teraz zažívaš, si možno spôsobil niekedy, kedy si to nepamätáš. Okay? Čiže proste to príjmi, že je to tvoj výsledok, nech je to čokoľvek. A keď chceš iné výsledky, musíš tam vložiť do rovnice iné čísla. To znamená, že keď chceš niečo zmeniť, zmeň, čo môžeš. Pretože samozrejme, keď máš 3 deti s mužom a pije a bije ťa, tak proste teraz nezobereš, pozerám podcast, uprostred stopnem, zoberiem caky paky deti a idem preč. Ale niečo zmeniť môžeš. Môžeš vyhľadať pomoc. Môžeš povedať o tom kamoške, môžeš sa zabezpečiť finančne, aby si možno o pol roka dokázala odísť. Proste vždy niečo urobiť môžeš a človek by si vždy mal uvedomiť, čo potrebuje urobiť a čo z toho už môže teraz. A tými postupnými krokmi sa dostaneš do tej novej reality a potom, keď sa situácia, ak je náročná, upokojí, tak ty ju vlastne dokážeš potom riešiť a shiftovať už v tom ako keby pozitívnejšom. Ale ak je niečo akutné, že fakt toxické, tak proste potrebuješ urobiť vedomé kroky a premyslené. A jasně smerované. Tak já se na to koukám tak po tom, co jsi mi řekla, že přesně ve chvíli, když chci udělat nějakou větší změnu a změnit tu svoji realitu, tak podívat se na ty dveře, které jsou mi nejblíž otevřené a do nich teda vstoupit a nějakými jakoby krokmi se teda jakoby dostávat z ní. Ale na základě toho se bude vytvářet ta nová. Presne tak. Presne si to povedala, pretože z jedného variantu reality nebudeš mať otvorené jedny dvere do druhého. Vychádzame z toho, že je nekonečné množstvo variantov, samozrejme, ale nevidíš nekonečno. Vždy vidíš len pár, ktoré sú ti najbližšie, ale vlastne každý krok niekam vedie. Takže ty, ak si sa dostal do náhoby situácie, potrebuješ dať vesmíru vedieť, že z tej situácie chceš ísť von. A nedáš to vedieť iba, že budeš plakať do vankúša, pretože tvoríme myšlienkami, to plačeš do vankúša a hovoríš si, chcem to zmeniť. Slovami, kamoške pri víne povieš, že chcem to zmeniť. Ale reálne tvoríme, až keď pridáš aj čin. Dává absolutně smysl. Já se ještě často setkávám s tím, že my lidi vnímáme, že tam jsou nějaké možnosti, jak se dostat z té situace. No vidíme jich tam 5, nevíme, do kterého skočit dřív a dostaneme se do fáze nějaké jako možná prokrastinace nebo nějakého takového opaření se jakoby na jednom místě a že vlastně co teda jako první. Co bys doporučila těm lidem, jako jak vybrat teda, do kterých těch dveří vstoupit jako první, když třeba těch možností je více, nebo si nejsme jistí, jestli jako udělat tohle nebo tohle? Hej, ono záleží, že čo riešime, hej.
Pokiaľ mám super job, ale mám ešte lepšie ponuky, tak je to easy. Ale pokiaľ máš nejakú náročnejšiu situáciu, tak sa bojíš urobiť nejaký krok. Hej? A ľudia sa veľakrát boja urobiť krok a v kontexte toho, čo sa pýtaš, by som povedala, že žiadna voľba nie je zlá. Že existujú vyššie a nižšie voľby. To je pravda. To znamená, nie všetky sú rovnako kvalitné. Nie všetky majú rovnako pozitívny efekt na našu budúcnosť. Avšak akákoľvek voľba, ktorú urobíš, je vlastne odrazom toho, kde sa nachádzaš. A keď ju urobíš a pôjdeš po tej ceste, spätne možno uvidíš, že hentá voľba bola vyššia, ale ty si bol v tej úrovni, kde si to nevidel. Tak to treba prijať. OK? A keby sa chceme dostať k praktickému využitiu spirituality, tak poviem úplne taký easy peasy nástroj. Predstav si, normálne si dopraj 10 minút času, kedy si sadneš v kľude, zapal si sviečku, pusti si relaxačnú hudbu a predstav si, ako sa cítiš, keď prejdeš cez tie dvere. Aký je tam kvázi pocit? Ako sa cítiš, keď prejdeš cez tamtie? A tam, kde budeš sa cítiť ako keby pokoj a uvoľnenie, tak je vyššia pravdepodobnosť, že to bude pre teba dobré. To si myslím, že jsme možná potřebovali slyšet. Tak fajn. Mám tady další otázku. Ale počkaj. Ako náhle pôjdeš v spiritualite vyššie, tak ti dám silnejšie nástroje. Ktoré vlastne už potom sú v podstate už vedome tvoríš, lebo vieš, čo ťa tam čaká. Nie preto, že si jasno vidieť a úplne vidíš budúcnosť, ale preto, že ako keby máš tú internú komunikáciu viac rozvinutú. Takže toto je nástroj, ktorý je basic, ak to môžem tak v peknom povedať, ale potom sú nástroje, ktoré naozaj idú ešte vyššie, ale naozaj ľudia musia hľadať a chcieť prísť k tým informáciám. Takže možno v novembri. Ne, to je podle mě super základ. To je podle mě super základ a pak člověk přesně jakoby uvidí. Mám tady další otázku ze svého AZ kvízu pro tebe. A to je, jaké live momenty fakt změnili tvůj směr. Jestli by si jako dokázala vypíchnout 1, 2, 3, prostě něco, co bylo takového, že ti to udělalo fakt tu reálnou změnu. Ty si říkala, že teda první byl ten, že jsi přišla do té práce, už tě to nebavilo, prostě bylo to na nic, požádala si, byla ti jako ukázaná nějaká cesta, nebo naskytla se nějaká cesta. Byly ještě nějaké další live momenty, které extrémním způsobem ovlivnili tvůj život? Veľmi veľa. Akože moja realita alebo môj život vôbec nie je nudný. To znamená, že tam sa deje veľa aha momentov. Každý moment, keď som si uvedomila, že hrám aktívnu rolu v tom, čo práve zažívam, bol extrémne silný. A môže to byť úplne, keď som tieto veci robila nevedomky. Napríklad, že ja som mala taký rozbehnutý vzťah 21 v Španielsku, že niekto sa mi mega páčil. Ale až v momente, kedy som to napísala na papier a zrovna bola v tom hoteli, kde som bola, proste sa púšťali balóniky so želaniami, tak ja som tam dala, že chcem byť s ním frajerka, hej? A som 21. Chcem byť, akože. Tak som to tam pustila a po mesiaci naťahovačiek sa na druhý deň stalo a my sme sa stali partneri. A to, akože, a pre mňa toto je normálne a celý život bolo, ale takto ja som zistila všetky tie princípy, ktoré viem. Hej, postupným spôsobom, až posledné roky sa to zhustilo úplne. A každý ten moment, kedy vlastne mi bola ukázaná nejaká vyššia pravda, niečo som pochopila, tak mal obrovský impact a dosah na môj život. Ale asi najväčší, keď za poslednú dobu poviem, je vlastne stretnutie s mojim aktuálnym spirituálnym majstrom. On je z Indie, vôbec nepracuje verejne ani nič a tie cesty, ako sa žiak dostane k najvyššiemu majstrovi, ku ktorému dočiahne a keď ho príjme do učenia, tak tam v podstate ako keby už je skoro až povedané žiakovi, že aj on dosiahne to, čo vidí v tom učiteľovi. Ak ho bude nasledovať a počúvať, samozrejme, ak nebude lenivý a můžu se zeptat, platí to tak jako vždycky pro nás, co si třeba vybereme nějakého našeho mentora, ať už to jakoby mentálního nebo spirituálního, že už v tu chvíli máme nějaký předpoklad na to, že i my jednou můžeme být v takové pozici? Určite áno, ale na to by som upozornila, pretože veľa ľudí si myslí skôr, než je v tej pozícii, že je v tej pozícii a zažívam to aj okolo seba, bohužiaľ. Pretože ja pomáham ľuďom vyrásť a ako náhle trošku vyrastú, tak im chýba pokora a vlastne nepoznajú svoju pozíciu. Ale to už nie je môj job im ju ukazovať, na to je tu život a všetky energie.
takže mám s tým skúsenosti. Môžem povedať, že u klientov nie, ale napríklad u ľudí, s ktorými som spolupracovala, niekedy tam normálne vidíš, že oni akože ti povedia, že veď oni už akože tiež vedia, alebo ti chcú niečo a vtedy ako keby vidím, čomu sa mám ja vyvarovať. Hej, keď nájdem niekoho, kto vie viac než ja, musím to držať do posledného momentu v tej úcte, pokore a obdive k tomu človeku, aby mi stále mohol niečo dať. Lebo ako náhle prejdeme do toho, že už si myslíme, tak vlastne on už nám nemá čo odozdať a už len tak kúkne, že no, mohol si sa ešte niečo naučiť, ale už si myslíš, že vieš. To je najväčšia prekážka v našom raste. Ale áno, platí. Ale ideál je, keď ťa stále môže viesť dlhodobo. Ale keď ho vidíš, tak on ťa vlastne, to je ponuka, že môžeš ísť tým smerom a dosiahnuť to, čo on. Jo, mě to přivádí k tomu jako tématu práce s egem, což jsme dneska řešili s Domčou, a.k.a. naším kameramanem, který tady teďka momentálně sedí. Úžasný. Úplne nám robí takú mužskú energiu, čo potrebujeme. Inak to je vždy, nebuďte babi nikde samé, vždy tam musí byť aspoň jeden muž. Lebo potom to je divočina. Muži to tak fajnovo ukotvujú. Ďakujeme, Dominik. Souhlasím. No a my jsme právě dneska jako otvírali právě to téma, jako by tu práci s tím egem, protože ono je přirozené, že my lidi, když dosáhneme jakýchsi cílů, automaticky se i zvedá to ego. No nejsme zvyklí na to, že třeba tak rychle vyrosteme a necháváme se tím trošičku jakoby unášet. Jak si to zvědomit v první řadě? Jak jakoby pochopit, že už to trošku jako přeháním. Tady už to tvoje ego prostě zachází za nějakou hranici, už se nebavíme o nějakém tvém zdravém sebevědomí, kam si dospěla, ale už to přichází do ega, které může být pro tebe destruktivní. Jak si tohle můžeme jakoby zmapovat? Jak to máme jako pochopit? Samotná táto otázka, ktorú kladieš, si pýta pochvalu. Děkuji. Pretože to ego bude prítomné vždy. Kým si v ľudskom tele, tak máš ego. A treba ho krotiť. A treba ho upratovať. A dnes nás tu fotila úžasná fotografka a ja som si všimla, ja si hovorím, táto žena má normálne spracované ego. Proste je veľmi uznávaná a nemala problém. Podľa mňa, keby jej poviem, že poďme spolu čistiť záchody, nám povie, dávaj kefu. Hej? Proste vážne som to videla, že ona, tá baba, nemá problém. Potom som si všimla, že má tetovanie, ego a prečiarknuté. Wow. A jasné, pretože prvý predpoklad na to je, že si to uvedomuješ. Čiže ona má nejaký reminder, pripomienku, aby si vedela, že vlastne má ego a má si na to dávať pozor. Hej, a je to sympatické. Takže prvá vec je byť si vedomý svojho ega. Druhá vec je uvedomiť si, že ak sa bavíme o spirituálnom rozvoji, my na Zemi sme vo veľmi ranných štádiách vývoja. To znamená, že nemáme mať ani z čoho ego. Vlastne my sme tu ako keby vývojovo v plienkach. Takže ľudia, ktorí trošku sa im ako keby otvorí niečo, že si myslia, že ja neviem, kde sú. Ja som mala klientov, ktorí prišli, že by mi aj odprisahali, že sú tesne pred osvietením. A potom, keby sa bavili s nejakým majstrom, ktorý zasvetil niekoľko životov jogovej praxi a meditácii a ešte tam není, ale je oveľa bližšie, tak vlastne by si uvedomili. A o tom bolo inak posledný víkend. O tom, že nie všetko, čo ti príde zhora, je zhora. A to je tá pokora. Pýtať sa, je to dobré, není to dobré. Kto vie viac? Ako môžem, aj keď niečo viem, to použiť v prospech druhých a nie na to, aby som sa tým chválil. A ako zabudnúť, že som iba ja a vedieť, že som iba nástrojom niečoho väčšieho. Čiže a posledná vec k tomu je, že veľmi pomáha mať spirituálne vedenie alebo kouča. On by ťa mal stále naprávať. Ty prídeš, že to sa mi podarilo a on ti povie, že hej, ono je to fajn. Tak fajn, tohle to byly otázky týkající se tvojí práce a mě by zajímal, a nejenom mě, tvůj soukromý život. Můžu? Tak ale můj soukromý život je len pre pár ľudí. A myslíš těch pár, kteří přejdou na Hero? Možno. A co mají dělat ti muži proto, aby vedle tak silných žen, kterými se stáváme, se mohli cítit jako muži?
Nie, škoda toto dať iba na Hero. To sú tak krásne otázky, aby som to chcela dostať k ľuďom. Lebo toto sú mega dôležité otázky proste. Ja dúfam, že si to ľudia kúpia. Vieš, prečo nevychádzajú vzťahy? Lebo nikto nevie, kto je a čo tu robí. Všetci tu naslepo jednooký hľadá druhého jednookého a tým pádom sa nevedia zladiť. Takže ja navrhujem každému, aby robil sám na sebe, aby si ujasnil, čo v tom živote chce. Potom okamžite rozpozná, keď to stretne a potom nebudú vznikať 3-mesačné vzťahy, a budú vznikať 30-ročné vzťahy, pretože už som sa spoznal, viem, čo potrebujem, viem, že toto je ono a potom každý deň budem na tom pracovať, aby som si to udržal. Práca na vzťahoch je práca na sebe. A potom, keď už vieš, kto si, môžeš robiť s druhým na vás.